Na čo si kladome to tam? Od zoberna, no. Na to, daj si to panučky, všetko. Dneska budú piť. Dneska Sepko tam a šalpáš. Salpas. Tak, mám. Oh. Tento papu vedo sa kúciš. Sara vycúďajú sa. Niški. Така дай ковени, ола. И, Teraz така. vyvíjo na ležačkovské. Ležačkovské. Tam je odo za rokernos. Žame zane chejre. Ide pekný. Dneska se pije sa. Bo budeš upiť si to, čo zoberie toho. Táči, čo zoberie to, dobre. To tu? Ešte nie. Ešte nie. Ešte potom. A vlasy tu daj dole, kakáš ti je tu. Kde mám dole? Tak. No, tak. Môžeš mi už pogratulovať, nemusíš taká tam. Jaj, tá Šaj, poručka. nemusíš, ja nemám na tak gratulovať. Jaj, mamo. Šaj. Nerobíš. To nie je dobré naraz. Rúža, majme dámu, že? No, už zase plač. No, veľa zdravia, veľa šťastia vám spravím. S manželkou, s deťmi, a s manželkou takto spolu. Ďakujem. No nech sa páči. Ďakujem pekne. To ty máš nosiť, nie ja. No, Aby si ešte to robil. aj ticho te doby. Jaj. Ďakujem krásne. Nice, nič. Plač. Aj ty, mamka, aj ty choď. Choď, gratuluj dedovi. Ovke, pájenka, obi. Nie, to panenku si berte domov. No, No, všetko najlepšie, aby si bol zdravý, šťastný, aby si bol milovaný, aby si bol s nami vždy a aby si bol taký, aký si. Ďakujem pekne. Slava Bohu. Aj ty, Zepko, choď, gratuluj. Počkaj. ach, No, ťažko, poď. no. Všetko najlepšie, taková, ty bez púte. Ďakujem pekne. No, Veľa zdravia, šťastie. Počkaj. Vysvíjaj. To už aj ujde. No, veľa zdravia, šťastia, aby si bol ešte medzi nami 100 rokov. Ďakujem pekne. Prosím. Ostaň tam. oh, kameru rozefím.
Iha. A čo by sa dialo? Jaj. Co tu najlepšie? Tam jeszcze tu. No chodź. Pięknie poznałem. Aż mu lewo. No pokój. Poczekaj, po nas. No. Dobre. Gdzie jest Bartuś? Bartuś! Sepko. Sepko. Pozor. Jaki veľmi pekný. Petko, ale się twoim narodeninám, Tu sa pozrie na mňa, ale ale się twoim narodeninám, aby si vypil to pivo, aby si mohol dobro oslaviť. ďakujem veľmi pekne. Tak, všetko najlepšie, dedo. Aby si bol zjavný strastný, aby si mi ešte altánok urobil. Urobím. Odpoď. Poďte sem. Dobre. No. Ďakujem pekne. Najpierw bardzo tebe. Klede, nie. Nie powiem. Hej, to je poznaj sa to coś. Ďakujem. Okiaľ Bože, na to chudá. Pozor sa po Na teba som sa nagrál, tešil. Ďakujem veľmi pekne. Ešte veľa zdravia. Božieho požehnania. Aby som bucer živil. Ďakujem pekne. Janko, ďakujem. Sem poď, Sevinko. Všetko najlepšie, plne veľa zdravia. Šťastia. Ešte raz. Povedz mi ešte inakšie. Veľa zdravia a ešte viac peniazy. Ďakujem nám to. Veľa. Ďakujem pekne. Ne, pláč. Na odpovedal. Emily, ja viem, keď je to. Babi, Ja viem, keď je. Buďme bežne,